Ahojte ľudia, nového vydania si ideme zahrať Dead Dropper v Robloxe. Ahojte ľudia, nového vydania si ideme zahrať Dead Dropper. Ideme na to. Ideme na listo. Nie, posledné. Ideme ešte na to. Ešte ideme raz. Teraz to bolo tesné. Ale minulé to bolo tesné. Musím byť na kraji a potom ísť na stredu. Taký pozor. Dalo takto. Som ja, tam bolo. To je už ťažké. No je tam ešte toto. No nevšimol. Je to tam ťažké. Možno mám hlavný sklad. Ešte tu pizza. Toto sme dali na prvý pokus. A to je ešte. No tak toto som vôbec nedal. Toto. No. Poď. Nie, som chcel na to svetlo. Toto vie aj vypínať. Neskoro sa to vyplo. Tak ideme na to ešte. Ja to vôbec neviem. Ale toto som vôbec nedal tiež. Tak, už to mám C4. Tak som dal. Čo na prvý pokus som to dal, to jaké možné? Ne, toto čo? To ne, toto som nepokopil. Ne, stále tie uši mám zkresť. A toto neviem, som nejako hore mal. Nie, on sa to nedá moc obážiť. No ja, musím nie. Ty zajace, lebo on sa to musím nájsť. To ani takto nepôjde. Zase ma to bude robiť. Asi takto. To nějak nevím. Nevím, jak to mám dát, tak hlavně na to. Ne. Tak to bude. Ne, je to vůbec nevím. Stále to nevím. Yes, dal jsem to. Ideme, yes, dali sme to. To není ťažké, podľa mňa, tak keď som to teraz nedal. Hej, teraz už iba dole nestreba. Mám 108. To nejak nefialové. Privítajme sa robiť úplne najťažšie. No neviem, jak cez to úplne špatné prejsť. Sa vyjela farbásu. Až to je to dva. Tam inak. Ne, bolo tiež
prísne. Ideme na to ešte raz. Ešte raz. No nevadí. Nezomrem. Snad. Dúfam. Nezomri. Dáš, ja viem, že to dáš. Tak nedáš. Nedáš to, Maxim. MTX, alebo... Premenám na MKX, lebo MTX som zistil, že to je nejaké motorky, alebo čo sú to. Motorky a hliňasky nie je to isté. Že MTX je nejaké... som niekomu kradol názov. Sporty. To by nemuselo byť také ťažké. Ako nebolo by to také ťažké, keby som to vedel. Som nebolo. Skoro to bolo úplne tesné. Posledné. Dal som to. Don't pause. Press play. Don't pause. Dal som to na prvý. 101, 1, 1. To je nejaké hack. Si chápem. Idem na to. Ne. Ne, to neviem dať proste. Ja možno ďalšie video bude, jak vytváram hry v Robloxe. Ako nie som tam dobrý moc, ale možno keď mi v tom. Ale mohol by som vám ukázať, že je to robil alebo ako to robil. Lebo ako si to zľahčiť. Ako úplne tutoriál na to nebudem mať najlepší, ale aspoň nejaký. Len či to pôjde aj na mobile to si nepôjde. Iba na počítači. A možno aj na PlayStation Roblox. Dal som to na šťastie. Taký reper. Yes, dali sme to 115. Love. Slomami. Love. Tak nie. Nemám love. Keby som to dodal, tak by som dal love. Ja som to nedal, tak nemám love. Yes. No daj som možno MKX MTX. Ja sa premenám na MKX, lebo na K začína moje priezvisko. Takže sa premenám na MKX. To asi lebo video som ani needitoval, to som iba strihal. Nožnicami. Som urobil z tých strih a bolo to vystrihané. Keď som zvákal z tých strih. Kdyby to vystrihal, tam nebolo žiadny efekt. Na to, aby ste vedeli, tak vám dám informáciu.
Možno toto je už posledný level pre toto video. Nevadí. Snad to bude dobré. Rýchlo. Ne. To čo robí? Rýchlo, padaj. Rýchlo. Padaj. Už dole. Nevadí. Toto je asi posledný level pre toto video. Ne, to bolo také tesné. Toto bolo moc tesné. Som nevedela. Tu máte ináč, že jak som, ako, čím nižšie číslo, tým som nižšie, myslím, nižšie, áno. Čím väčšie, tým vyššie. Teraz to bolo tiež tesné, ale cesnejšie to bolo predtým. Taj to má MKX alebo Maxim. Ok, tak pridajte si ma do Fortniteov. Môj nick je FTX69420 podržítko. Tak môžete si ma pridať, ale ísť so mnou 1v1. To bolo tesno. Nižšie. Ne, čo robím? To ja to neviem dať. Červené. Rýchlo. Som potreboval. Teraz. Ne, to. Musím podpadať nad tým. Takže toto je koniec pre toto video. Takže ahojte.